Do Bratislavy som prišiel za umením. Je to moja vášeň, príležitosť vyjadriť, ako vnímam svet. Ale jednou z výstredných vlastností umelca je vnímať. Vnímať svoje okolie, krásu okolo seba a priblížiť ju ľuďom. Preto, napriek mojej vášni pre umenie, nerád chodím do Bratislavy. Možno, že to je len Petržalka. Možno, že len Petržalka sa podobá dystopickému bludisku ľudského ubytovania. Ale o tom pochybujem. Každý deň, čo som v Bratislave, cítim tlak, boj o mentálnu pohodu s mestom, ktoré kradne čas a krásu nevracia. Píši sa, aké je bohaté, ako dobre sa v ňom žije. Jediné, čo v ňom žije, sú vysoké ceny a hluk. Aby sme si uvedomili, že to je len dedina, ktorá rástla podľa potrieb ľudí. Že to boli len ľudia, ktorí stavali z núdze, z potreby, len to, na čo mali prostriedky. Aby sme dokázali akceptovať. Na začiatku som bol sklamaný. Ale už sa nemračím nad menom inžinier architekt Jozef Chovanec. Začal som sa viac zameriavať nie na to, čo raz mesto zmenilo, ale na to, čo raz možno mesto zmení. A predsa celé je to jedno veľké klamstvo. Nadizajnované po vojne len na to, aby sme mohli ubytovať čo najviac ľudí. Nie je tu žiaden duch alebo život. Ľudia tu prídu len na to, aby sa vyspali a išli do roboty. K čomu to vlastne je? Chýbajú mi hory, chýbajú mi stromy, zeleň. Ale možno ju ani netreba. Možno mi stačia kamaráti. Čau, ako? Cesta bola v pohode? Má pohodička. Hej. Máme dneska plány morci. Pivo. Môžeme skočiť, Dohodnuté. poznáš nejaké miesto? Tak môžeme skúsiť Alpark, však teraz Ok, to je blízko. blízko. Hej, poďme. A dneska dokedy môžeme?
Dneska môžem v podstate do 6, ale potom zajtra, alebo zajtra mám až do 8 školu, čiže aj tak